Zlatý chlapec Mario Götze zariadil pre Nemecko na Marakane štvrtý titul majstrov sveta. Dobrý večer. A podľa viacerých expertov titul zaslúžený. Aj keď víťazný a zároveň jediný gól vo finále Nemecko-Argentína padol až v predĺžení. Po zisku titulu je absolútne jasné, že futbalovou krajinou číslo 1 bude najbližšie obdobie Nemecko. 80 miliónový národ zverenci Joachima Léva poriadne pobláznili a zo skvelého úspechu sa tešili fanúšikovia na celom svete. Na konci najsledovanejšieho duelu posledných 4 rokov sme okrem nemeckého šťastia a radosti videli aj obrovské sklamanie vicemajstrov sveta. Čakanie Argentíny na titul od roku 1986 teda pokračuje. Po finálovej prehre boli sklamaní hráči aj fanúšikovia a ich úprimné slzy zaliali celú krajinu. Brazílčania mali Neymara, Holandiania Robéna, Argentínčania Messiho, ale Nemci mali celý tím. A práve Lionel Messi ukončil neúspešnú sezónu bez jedinej kolektívnej trofeje symbolickým spôsobom. No a pozrime sa aj na Tour de France, ktorá dnes zažila ďalšie nečakané odstúpenie favorita. Španiel Alberto Contador utrpel v 10. etape ťažký pád a po vážnom zranení kolena mu nezostávalo nič iné, ako sa s najslávnejšími pretekmi sveta rozlúčiť. Futbalisti bratislavského Slovana zajtra vstúpia do pohárovej Európy. V druhom predkole Ligy majstrov privítajú na pasienkoch waleského majstra New Saints. Podľa trénera Straku ostrovania kujú pikle. No a náš dnešný frajer na záver súčasné tzv. Počítačové deti naučí, čo je to švihadlo. Podotýkame doma neskúšať. Na Markíze sa dnes nasmejete s Adamom Sandlerom v komédii Zohen, krycie meno kaderník. Pekný večer a zajtra dovidenia.